Máte rady jablka? Musím záležet. Mňam, mňam, mňam. Aj chvostíkom krúti, no ten je rozkošný. Aha. Aha, kamino. A čo oni bradierka pozerajú? Jablčko máte rady? A tak jaký čierny nohy. Ten Albin má už aj deti a to tiež sú niektoré také poblavujú. Jak tam láska. Hento je ten Albin vzadu, hento? No to je jeho dieťa. A veď je také prašivé, jak No, hyena. aj ten Albin je taký. Neviem, či hen tam je. Hen tam je Albin v tom prístrežku. Vidíš to biele, jak sa tam vrví? Ten je krásny, ten dalmatinček. No vidíš, aký rešpekt. Taký svinia. Chce jablko? Ten je dobrý. Albinko, tu máš jablko. Poď, divočák, daj si jabko. Jak sa teší. A hen ten... No, to budú takúto. Malinko. Aké si... Čaute, decka. To keď sa vrní, musíme ísť vyvrhnúť takto. Si mu to dal na chrbát. No ty si aký rozkošný. Si dávam mrkvu. Takže nosia takto z kuchyne, že odrezky. Aha. Z toho. Dáme toho malého. Taký dlhý čumák. A keď je bahno také majú to rybky. Jak sa trasie trošku. Veľa ľudí, keď sme ich takto zaujali. Ale jak sa z toho veľmi teší.